Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan junior Zimníková. Fúha. Aj netlieskajú, no. No, tak netlieskajú, lebo tu nie sú. A je to úplne iné, keď tu sú, lebo vtedy tlieskajú. Tak túto prísnu logiku naozaj veľmi ťažko prekonať. Dobrý večer vám doma pri televíznej obrazovke, pretože sme tu a obvykle bývame predovšetkým kvôli vám. Aj dnes sa budeme tešiť. Dnes máme pre vás pripravené to najlepšie z posledných 3 rokov. A tie 3 roky spomíname pretože vtedy sme sa dostali na túto loď. My dvaja vďaka Oliverovi Andrášimu, ktorí to spoločne s Eňou Vacvalovou v tom čase moderovali. A Oliver, a tu je taká podobná paralela vlastne medzi nami dvoma a nimi, pretože aj relácia Nikto nie je dokonalý začínala najskôr v rádiu. To je, my sme vyšli z rádia do televízie. A konkrétne teda sa to volalo aj Múdry z chyby a táto relácia začala v roku 1989. Mnohí si pamätáte ako rozhlasový formát. Čo je 28 sezón, z čoho mi vyplýva, že aj po 60-ke budeme mať čo robiť. Takže o Manitu ďakujeme veľmi pekne, že ste si nás v tombole vybrali. Ďakujeme veľmi pekne. To už nás, samozrejme sa o nás budú starať sestričky, budeme sa hrať, že kto má krajšiu sestričku a tak, ale ak to vydržíme, budeme šťastní. Záleží to tak trošku aj na vás, našich divákoch. To nie je celkom pravda, pretože ja len dúfam, že si ponecháš ten svoj smiech legendárny. Vieš, ktorý? Nauč ma ho. Teba. Ale tu veľakrát bola taká, prepáčte za výraz, sranda, že tebe strieľali gombíky od smiechu z tejto vestičky. No, a verte alebo nie? Jedna baba má monokel, išla domov z nakrúcania, že juniorovi ostrelilo gombík a dievčinu trafil priamo do oka. No, ale to znamená, že tu naozaj boli veľmi silné, veľmi vtipné, veľmi zábavné a spomenutia hodné momenty. A práve tie vám chceme dnes ponúknuť, tak príjemné sledovanie a pekný večer s nami. Urobte si pohodlie, nikto nie je dokonalý. Viete, kto je Anna Šišková, čím sa živí? Anna Šišková, však to poznám. Však tá bola som ju polepšovní. Však ona tu pochádza zo Šišova a vodka, Kesava Šišková. Za čo bola v polepšovni? Tancovala na stole, kde domov môj, kde hostinec môj a ja som bol čestnou polepšovní. Otázka je, že či je alebo nie je pravda, to je vždy taký úvod do toho, že Anička vie byť na svojej kolegyne taká hrubá, že ich, a bezcitná, že ich dokáže rozplakať. Celkom nedávno sa stalo, že teda toto, že som rozplakala, ale ešte predtým sa stalo to, že sme mali premiéru v divadle u nás v Astorke a je taký rituál pred premiérou, asi to všetci poznáte, že sa navzájom herci aj s režisérom a proste sa nakopávame. Vždycky ukážem to. Áno. Koho mám kopnúť? Tak teba, hej? Tesne pred premiérou musí byť herec v kostýme, tak ten druhý mu spraví, že kopne a povie puj, zlom ves. A on má odpovedať v Čechách, to je, že čerte vem. A na Slovensku... Má byť ticho. No nie, my nemáme žiaden výraz. Nemáme. Ale nemá sa ďakovať za to napríklad. Nesmieš poďakovať, lebo sa ti zle povodí a zabudneš text alebo niečo. A napríklad vo Francúzsku, vieš, ako si hovoria, keď te kopne niekto, že merde. Aha, to poznám, to je hlavné mesto Bretónska. Nie, to znamená, že hovno. Žehli, korčuluj. Aspoň vieme, čo vieš o Bretónsku. No nie, ale Slováci nemajú nič, chápeš? Niekto ťa kopne, povie zlom ves a ty teraz nevieš, čo máš povedať, lebo nemôžeš povedať ďakujem. A na poslednej premiére, počkaj, to je také trápne proste. Ja vymyslím ten výraz, čo sa má povedať a zavedieme to po celom Slovensku a budeme mať teda odpoveď. A vymyslela som taký výraz, že vyser si oko. To je také adekvátne tomu, nie? Že čerte ven, lebo... No tak sme sa tak nakopávali pred predstavením v Astorke a tak už sme si to všetci akože dobre, že tak to budeme hovoriť. A teraz sme mali premiéru v Hviezdoslavom divadle aj Múdry z chyby a chcela som to tak posunúť ďalej tým hercom. Musíš mi odpovedať, vyser si oko, hej? Tak zase som to tam zaviedla. No a tesne pred premiérou mi dojde SMS-ka od Martušky Sládečkovej.
Anulík, boskávame ťa, držíme ti palce, máš dnes premiéru, všetci sme s tebou, zlom ves. Tfuj. Bolo. No tak ja som neváhala. Mysliac si, že pozná to, čo som vymyslela a nič iné som nenapísala, bister si okolo. Bravo! A teraz ale strih do divadla Astorky, kde práve prebiehalo iné predstavenie, v ktorom som ja teda nehrala a hrala som Hviezdoslavom. A Marta dostala tú SMS-ku, teraz jej vybehli oči, že čo to je, a chodila za mojimi kolegami, že to není možné. Pozri sa, čo mi napísala Anička, že čo sa jej stalo. Ona sa na mňa hnevá. A tie svine nikto nepovedal, že to je fór, že každý, no to je hrozné teda. Takže... Bravo, to je super. Viete, pod akou prezývkou je známy Matej Cifra? Sajfa. Ako vyzerá Sajfa? Sajfa? No ako chlap nič moc, teda ja neviem, aký vám sa páčia chlapi, ale ako oné. No ale tak dobre, no nemá nič mužné, nič chlapské. Viem, že behá maratón, hej, je to blondiak, má také dajak, ja neviem, ako chlap teda nič, ne, ako chlap, nemusím. Moderátor je dobrý, áno, to je super, to ako nič, je ukecaný, je dobre, ide mu tá oná papulka, jak sa hovorí, ale ako chlap, o ničom. Keby mal mať, aby bol mužný. Tak chlap má byť chlap, zarastený troška, hej, má vyzerať jak chlap a proste chlap z chlapa musí vyžarovať nejaký ten mužský sexepil. Ako nech sa na mňa Sajfa nehneva, ale z neho ten sexepil dejak veľmi nevyžaruje, no ako nie, dobre, má svoje prednosti iné, každý máme svoje prednosti, áno, nikto není dokonalý, takisto to je nie nadarmo, no ale ako Sajfa, ako chlap, no nie, tam myslím, že to bolo napol, najprv to malo byť niečo iné a potom z toho bol Sajfa, no. Čo je dosť možné, lebo tvoj otec je polymerný fyzik a chemik. No. Čiže mohol si byť polyuretán. Je to možné, ale som rád, aký som, a som rád, že má muž, ktorý je ovešaný asi 300 náušnicami, bude rozprávať o sexepile, hej? Tak ale o takom vieš aj potme, kde je. To len zahrká. Je to možné, že Pán Boh sa snažil tvoriť niečo iné a nakoniec si povedal, že ak nech je to Sajfa. Presne, to je ako keď Pán Boh robil koníka a nakoniec bol z toho Ibrahim Majga. Áno. Tie veľké vľúdne oči tam ostali. Len na základe toho som to povedal. No dobre. Vy dva sa poznáte dlho inak? Nie. 10 rokov asi. Kati! My sa poznáme od dob, keď bol zamilovaný do Martiny Schindlerovej. Takže... Tak trošku, ale... Počkaj, ale... Do časti Martiny Schindlerovej. Tak, presne. Do tých istých častí, do ktorých bol vtedy Braňo Záhradník. A to už nikto nepamätá. Spomienky, áno, to sú spomienky. Bože, od prvej Superstar, áno, to si pamätám. Hej. Čo sa, keď sa stretnete, si poviete niečo pekné? Čo sa tým začne, že tak ma milo uvítá. Ako je to taká vec, ale to si dovolím naozaj len preto, lebo opakujem, si inteligentná, krásna žena. Ja vždy začnem našu komunikáciu štýlom, že Kati, ty si schudla. A vždycky, že fakt? Ale nie, robím si srandu. Tvoj manžel je inak neuveriteľne vtipný človek, musíme povedať. Máme ho veľmi radi. No, niekedy, hej. A ja mám veľmi rada, hej. Počúvaj, off record, môžem povedať príhodu z dneška? Zo začiatku? Môžeš, spokojne, aj rekord. Teda on rekord, spokojne. Katka dnes sa prezliekala v šatni a prišiel jej manžel. Natočili ste to? A hovorí jej, žena moja, ty máš také prsia, že už prestáva stačiť na označenie slovenská abeceda. Nie je to v scenári, ale mám ešte jednu veľmi dobrú príhodu. Predsudky sú geniálna vec, lebo je to taká humorná platforma. Každý máme nejaké predsudky. A pamätám si, keď sme ešte dávnejšie s Adelou a ešte s Brunom sme boli vo Veľkej Británii.
v Londýne za jedným kamarátom. Boli sme pár dní v Londýne a teraz bavili sme sa tiež s miestnymi ľuďmi, lebo ten človek, u ktorého sme býval aj s Angličanmi. A pozerali sme s nimi správy. A zrazu vidíme v správach, že blondína číta správy. A ja som bol taký, že blondína u vás číta správy? To čo je pre Boha? A oni, tí Briti, že akože to čo je, no tak to je normálna žena, no má blondiavé vlasy a čo? Hovorím, OK, no u nás by toto neprešlo. Prestrih na nejakú reportáž, plešatý človek. A hovorím, tak toto nemyslíte vážne? Vy máte plešatých ľudí v televízore? A tí Briti, že jakže? No a veď to vôbec nevadí, je to človek a je výborný redaktor. Hovorím, OK, u nás by toto neprešlo. A zrazu černošský redaktor. A hovorím, tak toto nemyslíte vážne. Vy máte Černocha v telke? A tí Briti, že no, čo máme robiť? Nie, tak? Prisahám. To sú špiny. No. Kto je to Boris Farkáš a čím sa on živí? Starých brigádnych si môže všimnúť, keby tam byla treba Zatica Kuštárová, tej bych si všimnem, ale... Aj takého juniora Marcela? No, tak Marcela, také nie je špatná. Povedzte mi aspoň jedného člena legendárnej skupiny Beatles. Beatles? Dokonca niekoľkým z nich sa hovorí aj Sir. Sir Paul. Ajdan. Prvý z nich, on taký aj zomrel potom a mal Yoko Ono. John Lennon. John Lennon. Pomenujte prsty na ruke a začnite palcom. 1, 2, koľko? No koľko? 1, 2, 3, 4, 5. 5. No ale teraz ste len počítali, pomenujte ich. Každý prst má názov. Január, február, marec, apríl, maj. Ibiho poznáš? Ibiho, jasné, to je fešák strašný. Takú pery má jak one, Britney Spearsová. Čistý vokável je to proste, že on keď mrkoce s tými perami hore, to je, keby šušľali páty šupáci nerast. Vítaj. Počkaj, ty vieš, keď sa Číňania pozerajú ďaleko, že toto robia, vieš, prečo toto robia? Prečo? Ty to nevieš? Nie. Lebo keby toto robili, nič nevidia. Ty vieš ako malý Černoško stojí pred oltárom. On vie, ako je malý Černoško. Áno, tak on vie, ako je Černoško. Bol si malý. Malý Černoško stojí pred oltárom. Ja Černoch z malý? No, počkej, to je už sa... Mladý Černoško stojí, aby ťa to nemýlo, mladý Černoško stojí pred oltárom a hovorí, Páne Bože, prečo mám také kučeravé vlasy? A zrazu sa ozve, to je preto, že keď sa predieraš bušom, aby sa tvoje vlasy nejakým spôsobom nezaciklili do tých kríkov a do tej celej tej vegetácie, ktorá tam je, aby si mohol prebehnúť, aby boli také silné ako drôty a vydržali. Hovoria, Páne Bože, a prečo mám takú tmavú pokožku? No, aby ťa nespálilo africké slnko, synku. A nie je mi to na prd tu v Bojniciach? No a čo je pravdy na tom, že si sa zamiloval do opice? Povedal som to. Pozri sa. Je to pravda? Nie? Počkaj. Tu, hlasovacie zariadenie. Že si sa zamiloval do opice? Alebo to bolo naopak? Vedel som! A viete, dúfam, že budem ešte dlhšie žiť. Človek totiž to, čím dlhšie žije, zažije toho strašne veľa. A zase platí aj, že čím skôr umirieš, tým si dlhšie mŕtvy. Ale to môže byť pravda. To len aby sme teda doplnili zrnka múdrosti. Dobre, tak poviem vlastne, že jak som sa zalúbil do opice, hej, samozrejme. A je to nadlho? Nem to nadlho, neboj sa. Vieš, po filme tak s Palom Haberom, s týmom sme začali spolu koncertovať. Tak ja som s nimi jazdil, asi 200 koncertov mám so skupinom týmom, hej. A lebo tu mamukami sme museli zaspievať na tých koncertoch treba, hej. A mali sme koncert v Prievidzi.
vieme, že v Bojnici je krásne zoo. Krásne zoo. A teraz akože cez deň sme sa nudili, tak hovorili chalani, že poďme do zoologickej záhrady, poďme sa tam pozrieť. Ja som povedal, tak jasne, prečo nie? Tak nemáme čo robiť, máme čas do večera, tak kým začne koncert, tak poďme. Tak sme sa všetci zobrali, išli sme tam do zoo. A ideme, samozrejme, že ja som sa zdržal vzadu, chalani boli vpredu, tak išli. Ja neverím, že ešte počet povie. A oni bol tak okolo obeda. Áno, jasné. A oni proste boli predo mnou a už boli tam, kde sú pavión opíc. Tie opice boli tam unudení, nič. Tí ľudia skôr boli za opice, kde skákali, robili všetko preto, aby tá opica niečo vyviedla a nič. Nuda proste, hej. Tí koky. A jak som ja blížil a som bol pri klietke a okamžite ožili tie opice. Začali kričať, skákať, toto, potom. A z ničoho ani taká mrkva po mne len tak letelo si burdo. Ty koko. A všetci, čo tam stali, kúkali na mňa, že... Tak poďte, ja by som sa vtedy zakúpal do zeme. A ja som si povedal, že prečo ja? Že možno povedali, že aha, jeden nás na slobode. Premiérom Maďarska je v súčasnosti Viktor Orbán. Vieš však, kto je Viktor Horian? Viktor Horian? Fúha, to bude asi nejaký vyššie postavený gádžel. Asi tiež nejaký prezident z nejakého krpatého štátu. A ako vyzerá? Fúha, prísne. Jak krpatý mestský policajt. Čo je pravdy na tom, že Jožko Bednárik učil Viktora bontónu a rôzne ďalšie pekné slova. Ibi, aj ty. Ibi, neopisuj. No. Opísala zle. A tak Jožko Bednárik ma naučil všeličo. On ma naozaj učil, ako človek má ísť na javisko, ako na javisku má byť, ako sa má správať na tom javisku. A čo je dôležité, že on bol veľmi zaujímavý človek aj k ostatným kolegom. Teda ja by som teraz ani nehovoril o sebe, ale má veľmi osobitý prístup ku každému, ako ho poznáme všetci. Bol naozaj veľmi dobrý človek, ale on sa vedel aj veľmi rozčuliť. To pozná aj Ibi. No a on naozaj na deti zvykol tak nadávať, ale akože vo všetkej počestnosti a v dobrom, že Juraj, ty sa drž za bradli a ty si vtedy dobrý, keď sa držíš. Ďalšia jeho taká veľmi zaujímavá situácia. Hrali sme Klietku bláznov a mali sme tam, samozrejme, nie všetci sme tam boli gejovia, takže hrali tam aj heterosexuáli, dosť čudné, ale každý to skôr či neskôr v sebe objaví. No ale nebudem si prihrievať polievočku, ale... Bol tam jeden pán, nemenovaný, tiež sa volal Jozef, ako Jožko Bednárik. No a ten pán tak hral hlavnú postavu, hrali tam viacerí, Mirko Noga, aj Čongy a tak ďalej. No a teraz akože tento pán... Áno, Nie, že aj Miro Noga tam hral, tak len... A ty si nemyslíš, že si čo hrali v Klietke bláznov, že sú, áno, to... No však dobre, to už sme vyriešili, že každý na to skôr či neskôr dojde. Miro Noga napríklad nie. Nie je Černoch. Nie. Áno. No, takže Jožko Bednárik na tohto kolegu tak kričal, že Jozef, ty nehraj buzeranta, buď ním! Viktor, poď na ďalšiu otázku. Čo je pravdy na tom, aj keď to už je vidieť, teraz si myslím, že máš tvár belocha a telo černocha. Také niečo som sa dozvedel. Mám sa spýtať teda, či je to pravda, alebo nie je to pravda, že to tak nejak vnímaš, vidíš, to by mohol Ibi teda ako tak presnejšie nejak odhadnúť. Musím takto. Telo černocha? Že má tvár belocha, má telo černocha? Áno. Tak ja teda... Takú facku dostaneš, že uvidíš, ty. Prepáč mi, A ty si Černoch do keľu, ale hovoríš, že si Slovák a nevieš... Ale nie, nechcel som ťa uraziť,
hej. Však aj malý trpaslík dokáže hrať veľké divadlo, ale nie na veľkom javisku. Čujete, chlapci, okej. Nie, ja len rozmýšľam, že ako reagoval Jožko Bednárik na takú debatu, keď to už bola lavína. Ja, Jožko Bednárik na to nereagoval takýmto spôsobom. On bol veľmi prísny, akože toto sa pred ním nedalo rozoberať. Pred ním sa dalo rozoberať len v bufete, keď mal dobrú náladu, cez pauzu alebo po skúške. No a Ibrahim tam zvykol s nami sem tam sedieť. No ale Ibrahim ma volal, vedel, že je idiosynchratická. Ale ja som len sedel. No áno, ale lebo ty si bol idiosynchatický. No, vtedy si ešte nevedel tak dobre po slovensky. Viktor, ja hovorím po slovensky, ty si ešte ani nevedel, že si Maďar. Vyzeráš, pozri na seba. Ty vyzeráš, hej. A ja viem, že som černý. Ja som černý a ja tu viem, ako je... No a ty si aj negatívny, lebo si čierny. Ale každý... A vieš, počkaj ma. My pôjdeme už len do ulic. Ako sa rozmnožujú ľudia, to je všeobecne známe, ale ako sa v ľudskom tele rozmnožujú bunky? To nevím, človeče. Jak sa rozmnožujú ľudia? Sexíkom. A bunky? Tak asi sexíkom. A chlapec bunka príde za dievčatkom bunkou a čo musí urobiť? Na bunkatiu. Ak na buku rastú bukvice, čo rastie na dube? Počkať. Nemôžem si to vygoogliť, ja neviem. Hej, môžete si to vygoogliť. No, googlite, povedzte mi, čo Google ukáže, že čo to môže byť. Bukvice? Že ty čo rastie na dube. Počkajte sekundu. Čiže máme tie inteligentné telefóny. No, len keby to nebolo také spomalené. Čo tam je, čo ste vyhľadali? No, nechce mi to načítať. Tak nás chvál. Bože, ja neviem, čo rastie na dube. No, rastú tam... Už to bude. Poradte mi, Bože, však vy to viete. Čo rastie na dube? V škole si sa to učili tiež? No, učili, ale dávno. Listy, no však listy, áno, ale to nemôže nikto učiť. Čo internet ukazuje? Nič. Ešte. Áno, gaštan, jasné. Mám radia, hej, kamarátky. No, môžete hej natočiť, aké sú tupé. Že gaštany. Čo vám našiel internet? Už. A plodom je sediaca v kališku. Čo? Toto vôbec není. Jahňada. Čiže... Toto je napísané. Takže čo rastie na tom dube? Už to tu je, počkajte. Kvety. Kvety. Čo ste našli? Samičie sú kvetie. Jahňady sú čo? Jahňady, to sú samičie jahňady a rastú na letorastoch. Všetko je dub. Nie, plod je žalúď. Žalúde, jasné. Žalúde rastú na dube, áno, áno. To je Peter Šimun a čím sa živí? Peter Šimun, však mi poraď. Doteraz išla huba. Prosím, kto? Peter Šimun. Peter Šimon? Šimun. Šimon? Šimun. Šimon. Šimon alebo Šimon? Šimun. Ja, Šimun. No to ako, čo to je, one? Osoba, alebo... Peter Šimon, však čo, to môže byť aj herec, a všeli, čo môže byť, no ja neviem. Všeli, no je to tak, no. Peter Šimon, není to vlaké relácie? Pravda, to je asi z relácie, nie? Ktorej? Markiza alebo Jojka? No tak potom je to porno herec. Ja som z rodiny, môj otec bol plastický chirurg. A toto je jeho výplod. Počkaj, ako? Atestácia prvá, to skúšal. Áno, áno. On tatko omylom zaradil spätný chod na operácii. Stiatočku. Alebo len ubral líca. No a on mal, keď som bol ešte maličký chlapček, ten nos bol ešte väčší, samozrejme malá hlava. A on učil na zdravotníckej škole, tie dievčatá, zdravotné sestry, a on ma vždy nosil ako pomôcku, že tak ma postavil na tém a povedal, takto to nemá vyzerať. Ja som mal pravítkom tú anatómiu a ja som tam taký, tak stál.
A potom ma zobral a zase ma odnesal ako pomôcku, vieš, jak tie vypchaté sovy a tak. Je pravda, že Petra takmer zahlúšili vlastní kámoši pre trochu chľastu? No. A keď niekto odpovie, áno, za tým musí byť nejaký príbeh. No tak je. Vedel som. Povedz, ideme na Kysuce. Ideme na Kysuce, no samozrejme. Odtiaľ sú silné motívy zatiaľ, veľmi. No, bola situácia, že som si jedného večera proste porezal prst veľmi silno do krvi, do kostí a krvácelo to tak ďalej. My to pozašívali, ale hnisalo to všetko. Počuj, ty každý príbeh začínaš nejakým medicínskym kolapsom. Áno, lebo to tam tak je. No, raz koza s vemenom, raz ty. Áno, tak to. Tak som išiel na chirurgu do Čadce s takým tým prstom. Sedel som tam v tej čakárni a tam boli takí všelijakí, že odpílená noha, ruka, cinkulár a proste katastrofy. A jeden tam sedel, mal takto hlavu, tak a už si rozprávali tí ľudia tie príhody. A už sa pýtal, no a vám sa čo stalo? Ale no, boli sme kosiť, tak sme kosili a potom sme prišli do krčmy, že na pivo a tak som stal pri tom pive, takto som mal tú kosu a čo nevedieť, taká mucha šla na dlášky. Ja hovorím, čo tam tá mucha robí? Tak som ju chcel zabiť to kosou a odťal som si hlavu. Proste šialené. Tak mám preseknutý krk, takto tam stál. Ja tak to je, nie div, že mal hlavu sklonenú. No. A ja som si povedal... Ti to nedrží ani, no. A ja, že čo s tým prstíkom tu robí? Aby som sa nehambil, tak som si bol 3 odrúbať ešte na hažby. Takže som tam bol, tak ten lekár povedal, máte to celé znisané, zlé, všetko tam máte, všetko sa rozpadli, štyky, všetko. Tak tu máte antibiotika. A dal mi takú tinktúru a povedal, viete čo, každý deň si to musíte 3-krát namáčať, ten nisavý prst do tej tinktúry. Poverčivý bol. Dobre, no. Tak vyšiel som na Drevenicu, hovorím, ako si pochodil? A dali mi takúto tinktúru, neviem, mám si to namáčať. No tak som si to tam ráno namáčal, večer namáčal. Tak 2 dny mi to vydržalo a po 2 dňoch kamarát hovorím, a nemáme čo piť z tej borovičky. No. A videl tú flaštičke, ukáž to. A, to je alkohol. A vypili mi ju. Tak sa ani nečudujem na ďalšiu otázku, ktorú máme. Či je pravda, alebo nie je pravda, že Peter vyfackal žraloka. Jaj. Chuck Norris. No? Vyfackal si, že? No, hovor. No, schválne. Čo myslíš, Sidy? A pravda je, že áno. Peťo, hovor, chceme to počuť. Jaj, no tak to je zase... Jacques-Yves Cousteau. To je taká nová príhoda, proste jedna kamarátka, režisérka Janka Mináriková učila taký film, taký vlastný, taký príbeh. Hovorilo sa to Homo Ciris, proste človek ryba. Ide o človeka, ktorý sa chcel stať akvarínou rybičkou. A proste... Aký ste tiež pobudol na Kysuciach. Áno. Ale pointa je to, že celé to malo skončiť v Japonsku, vo veľkom morskom akváriu, kde som sa mal potápať medzi žralokmi. Tak vlastne na to ma nalákala, že pôjdem do Japonska. No. Ale z Japonska nič nebolo, takže sa muselo ísť len do Budapešti, do Tropikária, kde vlastne sme prišli do toho akvária, tam proste také obrovské akvárium a tam plávalo takých 5 žralokov dostatných. Ten inštruktor, ten Maďar hovorí, že koľkí ľudia budú vo vode. No a už tam tlmočník sa na maďarský, no takže ja, herec, potom kameraman, originál teda, ktorý sa zaoberá tými podmorskými dokumentárnymi filmami a potom ten inštruktor. A on si hneď odo mňa vypýtal, ten Maďar, že ukážte mi potápacký preukaz. Hovorím, no tak ja nemám, a už tá Mináriko na mňa, že nemá, no tak mám, tak prepáč, ja som si ho zabol v Bratislave, no tak ja som nevedel, že ho potrebujete. On povedal, že OK. Teraz druhá otázka, že koľko som mal ponorov. Prosím? No, že koľko som mal ponorov. A tá Mináriko, čo? Ja, no tak áno, tak ja som mal tak 10 ponorov v Karibskom mori, potom som mal ešte v Indickom oceáne, som sa ponoral takých 40 ponorov, a potom na koralových útesoch v Indonézii som mal, a teraz som to, že dobre, OK, no jasné. Že dobre, takže toto máme za sebou. Teraz prišli sme k tomu akváriu, tam plávali tí žraloci a on hovorí, no,
Oni chodia v takej osmičke. No a teraz povedzte si tento žralok. Tento vyzerá tak síce nenápadne, ale ten je veľmi agresívny. Na ňoho si musíte dávať veľký pozor, keď tam vojdete. Aha, a čo? No tak on, viete, všetko, čo tam príde cudzie, tak on hneď proste potrebuje to očakovať, takže je možné, že sa stretnete v nejakom konflikte, takže na ňo veľký pozor. Tento väčší je taký menej nebezpečný a tak, no a potom tie ostatné tiež. A teraz vám dám jednu radu, viete, vy sa teraz ponoríte. A keď príde ten žralok k vám, tak vy teraz, keď sa budete cítiť, že on ide akoby nad vás, tak sa musíte okamžite ponoriť hlbšie. Hovorím, Ježiši, keď vy chcete tak ponoriť sa, však ja neviem ešte ani do vody skočiť, nie, že ponoriť sa. Keď pôjde pod vami, tak vyplávate trošku vyššie. Keby náhodou išiel na vás, nič nesmiete sa hýbať, len zostanete, on si vás očuchá ako zviera a pôjde ďalej. V najhoršom prípade môže robiť také kruhy okolo vás, to sa ešte stále nič nedeje. Musíte byť úplne pokojní. Keď náhodou bude robiť kruhy a náhodou sa zistíte, že sa tak bude prevalovať z boka na bok, okamžite musíte vyskočiť, lebo sa chystá na útok. Ale on útočí, ako že on vás nechce zožrať, on len potrebuje zistiť, čo ste. Ale ako viete, chutíš, ako teda? chutí, ale on urobí len, že ten žalúk urobí len toto, to je ako sekunda a nemáte ruku, chápete? Hovorím, no, áno, chápem, no. Jasné, veď som bol v Karibiku. Áno, a v každom prípade, keď vás chytie, nesmiete trhnúť ruku, lebo vám to odrapí pol tela. Hovorím, no tak áno, ja sa bežne so žralokmi v mori, tam v Karibiku stretávam, nič, všetko v poriadku, no. Tak už som celý taký vystresovaný bol, aj tváril som sa profesionálne, teraz sme vyšli do toho bazéna. No a teraz povedal, no a viete, tuto skočíte do vody, ale musíte okamžite preplávať 6 metrov ďalej, lebo z tohto miesta dostávajú žrádlo. A... Čo používate ako krmivo slovenských hercov? No a potom som sa ponoril, potom som sa vynoril, vyšiel som von a zrazu tam boli ten skafander taký s tými popruhami, naraz vyskočil žralok a odhryzol tie popruhy aj s tými kovaniami a zožral to. A ja hovorím, to bolo na brehu? To bolo na brehu. On tak vyskočil, ten žralok normálne odhryzol tie popruhy z toho. No. Áno, a ja vedľa, ja som sa to díval a ten potápač, však on to zožral. A všetci, no áno, no ale on aj tie pracky kovové zožral. No áno, no on to všetko zožral. No áno. A ja hovorím, no áno. A mi narikla, no ale ešte raz musíš ísť do tej vody. Peter Šimún! Jaj. Viete, kde sa nachádza Eustachová trubica? No, to je moc. Jaká trubica zás? Eustachová trubica. Kde sa nachádza? Ja viem, ale to sa nevypráva. Určite sa to dá nejak slušne opísať. Aby si mala babo, ne? Vy máte babo už? Ešte nemám. Ja som schopný. Čo znamená skratka SRO? Telinka moja, čo? Žije kríza, ľudia do roboty nechodia, nevedia sa ľudia správať ľuďom, viete. A mám dobré predávačky, to dajte. Erika, Katka, Milka a Palo, čo je na Mexiko, moji vedúci, Helenka, Anešku, Elišku, všetkých pozdravujem. To SRO je teda čo presne? No, oni sú cukrovníci. To je jeho zelebek. Platí ako predávačky, ako poistné. Všetko platí von, vedúci. Veľmi dobré devčatá sú. A pozdravujem aj pána doktorov zo Zlatých Moraviec, sestričky, policajtov, všetkých pozdravujem, lebo som ich kamarátka. Podľa ktorého známeho slovenského herca pomenovali nemocnicu Kramáre. To je čo? Podľa známeho herca. Kramár, ne? Ten herec Kramár. To on spravil pre slovenské zdravotníctvo. Čo hrá za doktora, ne? Áno, čo hrá ten ordinátor, že je zahrade, ne? Za to má nemocnicu. Áno, prečo by nemohol mať? Ja môžem mať dneska aj onej reumu. Čo tu stojím 2 hodiny. Maroš prijal pozvanie do našej relácie len preto, aby sme nerozprávali príbehy o synovi. To znamená, že čakáme, kedy Timur dorastie a bude rozprávať príbehy na teba. Máme jednu výbornú historku, ale zakázal mi ju hovoriť. Povedzme, že to bol úplne cudzieho človeka syn.
Nie, on... Minule som niekde povedal v televízii, že keď bol ešte chodiť do škôlky, malinký bol, tak som sa ho, keď prišiel domov, pýtal, že a už si sa boskával s niekým? Že áno, a že s kým? S Karolom. S Karolom. Samozrejme. Oci, mal som prvý sex. No dobre, synak, veď sadni si a povedz mi o tom niečo. Nemôžem sedieť ešte. To ešte pokračujem. To nevadí, hlavne, že to nebol komunista. Ani tak bolo ešte, aj tak sa hovorilo. To sú presne tie, že máma, budem sa ženiť. Koho si berieš, susedovho Karola? Čo si, toho luterána? No tak, ale toto som povedal niekde minule a malý prišiel domov, kým povedal, to mi už nerobí to táto. Že to v škole sa mi smejú, že sa s Karolom boskávam. A naviac ani to nebol Karol. Ako by ste Krausovi prikázali, aby kúril? Kraus kúriť? Jaj, vy ste potvora jedna. Ja som sa do rádia dostal tak, že môžem rádiotvíz, môžem povedať, čo v podstate neexistuje. Že ešte nebola tá znalosť angličtiny u mladých taká silná, ako je teraz. A často sa nám stávalo, že nám volal posluchač, ktorý nevedel, kto tú pesničku hrá, ako sa volá, len proste niečo z tej pesničky si pamätal. Presne tam zavolal, že tam také, že vagina. Vagina, že... Ale a spieva to muž alebo žena? Asi žena. Hovorím, asi žena, nevie. A nemôžete nám teda kúsok zaspievať z tej pesničky, aby som to... Tak ja to teraz zaspievam podobne falošne ako on, že či uhadnete, hej? Vagina, broken glass. Annie Lennox, walking on a broken glass. Máme tieto skúsenosti. Prosím ťa, zahraj Mama Who. Mama Who? Poznáš, čo je Mama Who? To je skupina Queen a Bohemian Rhapsody. Mama Who. Viete, kto je to, čím sa živí Gabika Marcinková? Gabika Marcinková, absolútne tú slečnú alebo dámu nepoznám, bohužiaľ. Mladá baba, pekná, dokonca na plagáte nahá. Takže to bude nejaká playmate, bohužiaľ erotika. To není, bohužiaľ, ja držím sa vyvať, lebo sex je... Nie je to, čo potrebujem, lebo robím hudbu a sex, buď budem mať sex, alebo nebudem robiť hudbu. A milujem hudbu, takže sex nepríva do úvahy. Počkaj, sex pokazí hudbu? Lebo je múza. Múzu, keď dostanem, tak múzu vlastne pomilujem a vznikne z toho nejaký text a napíšem text. Len kebyže mám sex so ženou, tak múzu nepomílujem a ne žiadny text. A tak Gabika Marcinková bude na ocoč teraz. To je chyba. Každý si strojcom vlastného šťastia. Pýtať sa budeme na Gabiku. A je pravda, alebo nie je pravda, že je taká namyslená, že ani autogram nedá. Tu sa dívaj. Nezhodli ste sa? Ja som dala, áno, ja som spomínala. Nie, prvé slovo platí. Čo sa spája s touto otázkou našou? Nie, ja som naozaj myslela, že dáva mne. Spája sa... Veľmi zaujímavý príbeh. Ďakujem týmto pádom seriálu, do ktorého si ma dostal, pretože organizuje úžasné akcie. V Žiline bola autogramiada, kde som bola fascinovaná tým, koľko ľudí príde a za radom si pýtajú autogramy od každého jedného z nás. Zároveň som mala pocit, že teda ani netušia, kto sme, ale len takto za radom to teda ide a ide. O to viac ma prekvapila reakcia, keď potom prišla mamička s dcérkou, že chcú sa odfotiť. Tak sa najprv odfotila dcérka, som potom mamička, môžem aj ja s vami? Tak dcérka odfotila mamičku, vytvorila sa družná atmosféra. A keď odchádzali, tak sa ešte mamička otočila a pýta sa, a prosím vás, vy ste zo správodajstva, aby sme vedeli, kam sa vás máme zaradiť. To Jan Kurica, čím sa živí? Tak Janko Kurica by som povedal, lenže Jakoška sa odmlčal, alebo čo, alebo ho zlikvidovali, lebo možno robil niečo zle, a tak ďalej, protištátne, alebo proti
falešnému kráľu Alenu Achbergerovu svätého Jura, ktorý bol ustanovený ako Židmi. No, ja hovorím Židia, ale to ináč ako vyvolený Boží národ. Jasné, a toho Janka Kurica kto chcel zlikvidovať? No pozrite sa, až také niečo, ja si myslím, že len vrchnosť a tak ďalej. A či už to bol pán Gašparovič, alebo kto, alebo v niečom bol zapletený, alebo žena nejaká jeho, lebo kde nemôže čet, tam pošle žena. Čo je pravda na tom, že Jankovým vzorom sú Pat a Mat? Áno alebo nie? Áno. Áno. To je vidno na mne. Mňa majú vždycky za takého šikovného, neviem prečo. To tak bude asi. Možno preto, že sa tak tvárim, ale... Hej, tak ako imituješ Kutila. Áno. Ja si pamätám, to keby bolo teraz, sme dostávali dom a aby sme ušetrili, tak sme v nemenovanej IKEA sme kúpili taký stôl, čo má iba jednu nohu. Aha, čo už je podozrivé samo o sebe. Jedna časť sa primontuje o stenu a má to iba jednu nohu. A ja ti rozumiem. Tak sme išli s našim tým bubeníkom, majstri, a že tak sme najprv špekulovali, že ak to urobíme, aby to bolo pekné a všetko. Vodováha, všetko bolo. Pivo ste mali? Pivo sme mali. A tak sme to už namontovali, vrtačky, prišrobovali sme. A už sme si išli sadnúť, že... A na tom stole bolo napísané taká veľká pečiatka, že spodok. Čím sa preslavila Valentína Tereškovová? Valentíno, však teraz to bolo ve februári. 14. februára je Valentíno. Valentína Tereškovová. Čerešková, podľa nej sa asi dali to Valentíno, ne? Čiže Valentíno 14. tak podľa nej je tá Valentína. Čo robíme na Valentíno? Dávate svojej žene kyticu, anebo srdiečko a potom idete doma na čaj, na teplý. Na teplé víno. Potom? A potom sa milujete. A potom? Potom už není Valentíno. Už je 15. Vymenujte aspoň troch operencov. T-Mobile, tak, Orange. A ten... Mobilný operenec. Tu. Povedzte aspoň 3 príklady na zdrobneniny. Čo je to zdrobnenie? Neviem. Niečo drobné. Pavúk. Ako poviete, keď uvidíte takého drobného pavúka? Jej, malinký, zlatunky. Mucha. Keď francúzsky kľúč používajú najmä inštalatéri, tak kto vo svojej práci používa basový kľúč? Prečo také dávate? Také otázky, také dávate, čo ste vy? No keby som vám dal francúzák, čo s ním spravíte? Dokončíte text botovej básne Smrť Janošíková. Horí ohník, horí na Kráľovej holi. Ktože ho nakladol 12 sokolí? A ako to pokračuje? Veľmi dobre. Čím sa žije Mária Miezga? Nejaký básnik nebude. Čo napísal Miezga? Co napísal? Morho. Tak niečo. Ja som sa učil Morho na spomeň. Ako to je? A kto chce tam, pomôžme mu tam. Hneď prvá otázka je zo súkromia, tak trošku bulvárčime. Či je pravda, že Majov syn Boris veľmi rád kradne v obchodoch? Bežná otázka. A priznanie. Áno, tak Xo už bol u nich na večeri. To je veľmi úžasné, pretože ja mám rád, keď s deťmi idem niečo vybaviť a je tam hračkárstvo, tak oni sa vždy pýtajú, že tatínko, a môžeme sa aj pozrieť do hračkárstva? A hovorím, no, pôjdeme sa pozrieť, čo je nové v hračkárstve, tak oni tak radi pozerajú, čo je nové. A teraz neviem, odkiaľ to majú. My prišli do jedného hračkárstva a hneď pri vchode mali bobež. Toto dneska ukradnem! Predavačka zvystrila, už tak chodila za nami. Aj toto ukradnem. Keď sme vychádzali, a tatínko, máš to v taške? Ale tak akože oni majú také hlášky, ideš v tom výťahu, v tom obchodnom centre a
Tatinko, ty si prdol. Bobeško... Bobeško, nevymýšľaj si. Nevymýšľam, je tu smrad. Ježiš, to bola tiež taká príhoda. On to nejak zľudovelo, alebo tak, ja neviem, či to už je, čo bola pravda, nie, ale to tiež veľmi dobrá príhoda. Poviem to teda kamarát, lebo ja som to počul asi pred 10 rokmi. Prišiel vlastne popýtať svoju... Nebudeme menovať, potom to dáme do titulok. Prišiel popýtať o ruku svoju akú snúbenicu a teda ona ho tak zavolala, on doniesol kvetinku a ona, že počkaj, musí sa ísť ešte oné. Zaviaz si oči, mám pre teba také prekvapenie hneď pri dverách. Tak mu zaviazala oči, doviedla ho do... Tuto zostaň stáť a ja hneď prídem, bude to obrovské prekvapenie. No tak stojí, sa mu uľaví, hej, a začne to rozháňať tou kvetinou, ktorú mal prichystanú pre ňu. Ona príde, no tak, rozviaže mu oči, je tam celá rodina. Ktorý slovenský herec vlastne Radio Twist je honorárnym konzulom Seychelskej republiky a vo filme Černí baroni si zahral majora Teraskyho. Fúha. Toto nevím, toto som už vedla. Jeho krstné meno je na A. Iniciály sú AH. Andrej Hlinka? Je pravda, alebo nie je pravda? Príhoda so zlatým zubom a šerblom. Ježišmária. Aha, ja som vedel, že to príde. A to je... To je košická legenda, ale to je naozaj svätá pravda. Ja som mal v Košiciach kamaráta a tento chlapec mal na jedničke tu na odlomený zub a spravený zlatý inlay. To je proste taká zlatý kúštiček, ktorý vlastne, ak mal zlomený ten zub, tak mu dorobili ten kúsok zo zlata. Ano. Takže on, keď sa usmieval, tak mal tam zlato. A jedného dňa jedol mrkvu, alebo čo, on pozeral televízor a odlomil sa ten zlatý inlay a on ho prehltol. Teraz... Na druhý deň ráno sa pobral k svojej zubárke a hovorí, ty stará, počúvaj, ja som... Musíš mi robiť nový zlatý inlay. A ona hovorí, čo sa stalo? Hovorí, no včera som pozeral televízor, žral som mrkvu pri tom a proste prehltol som ten inlay. A ona vraví, prehltol si to a bol si medzičasom na toalete? A on vraví, nie, nebol. Prečo? A ona vraví, no akože prečo? No tak nebudeme predsa kupovať nové zlato a nebudem vyrábať nový inlay, nie? No tak však veď, keď si zatiaľ ťa to neopustilo, je to v tebe, to je zlato, to sa nevstrebe. No tak keď to nájdeš, tak mi to dones a ja ti to tam nalepím, je to vybavené. No a chlapec povedal, že Ježišmaria, výborný nápad, samozrejme, zakúpil šerbel a kúpil si také pasírovatko na zeleninu. A teraz tomu zabalili drobný tovar. Áno. Baliaci papier. On si zobral pod pazuchu a išiel po hlavnej ulici v Košiciach smerom k autobusu, aby išiel domov, lebo kde inde by... V pokoji pasírovať, áno. Ryžovať. Prešiel okolo divadla, prišiel k domu svätej Alžbety a tam stretol svoju bývalú frajerku. A tak slovo dalo slovo a on mi hovorí, však veď poď stará, dáme si 2 deci vína, tu tam bol zlatý dukát za rohom a tak išli do zlatého dukátu, dali si 2 deci, 4 deci, 6 deci a potom si povedali, a však čo, prečo sme sa vlastne my rozišli a čo ja viem. A tak zavolal si taxík, zobral milú dievčinu do taxíku, odviezol ju domov na sídlisko nad jazerom, býval nedaleko mňa. No a proste skončilo to tak, ako to v týchto príbehoch býva, že teda naozaj ako sa udobrili. No a keď už bolo po všetkom, tak ho začalo nejak napínať a teraz mu to bolo také trapné chvíľu a hovorí, ale keď už to naozaj ako sa blížilo k finále, tak on jej hovorí, prepáč, ale ja musím ísť na toaletu. On hovorí, však choď, nie je problém. No tak on sa zdvihol, odišiel na záchod,
panelákovom byte, nie? U Makartové jadro. A teraz ona leží nahá v posteli a leží tam 5 minút, 10 minút a on sa nevracia. A treba ešte povedať, že ona bola psychologička. Povolaním. A keď už asi 12 minút sa nevracal späť, tak si pomyslela, že preboha, čo je, či sa mu náhodou tam v tej miestnostke niečo nestalo. Tak vstala, jak bola proste v Evinom rúchu, prišla k tej toalete, otvorila dvere a našla nášho kamaráta, ako sedí na mise a pasí. A keďže ona bola psychiatrička či psychologička, alebo niečo také, tak mala samozrejme profesionálnu deformáciu a jak jeho zbadala, jak nad tým šerblom s tým pasírovatkom na zeleninu sa tam hraje s niečím veľmi nepríjemným, začala vrieskať fekaloman. Obliekla sa a už nikdy v živote s tým nechcela hovoriť. Ako sa volá samček od kozy? To tiež neviem. Skúste si. Musíte mi poradiť? No, tak má takú briadku. Aha, nie to... Jediný, kto má briadku, to sú budisti v Andovciach. Budisti? Áno, lebo zvyknem sem tam chodiť. Oni majú briadku. No, ten pán, ale tak teraz neviem, lebo on má pokaždú inú frizúru. Najprv nosil cop, potom mal úplne holú hlavu, potom mal bradu, potom nemal bradu. To je jak moja netierka, pýtali sa, že aké má vlasy. Hovorím, neviem, lebo každý týždeň iné. No a hovorila, sestra bola pohoršená, že pred maturitou si zafarbila vlasy na hnedo. Tak hovorím, fotku bude mať na hnedo, keď ju nejaký úchylák si vyhliadne, tak hľadá tmavu vlasu. A po maturite si zase nechala blondín, alebo tak viete. Kam sme sa ďaleko my dostali až od tej briadky od kozy. Vidíte to? No. No a skúsme teda, ako vyzerá ten samček od kozičky? Neviem, lebo nepozerám televíziu, lebo ma vyrušujú tie dlhé reklamy a Maďari povedali, že tá televízia je hinúci dinosaurus s tými 10-minútovými reklamami. Nemajú pravdu. Povedzte mi, juhozápad sa nachádza medzi juhom a západom. Ale ktorým smerom sa nachádza severovýchod? Južný pól a severný pól. Južný pól a severný pól. Áno, to je medzi tým. No. Keď sa rodičov pýtali, koľko má vrabec noh. Koľko má vrabec noh? Ne vrabec, vrabec. Ja vrabec. To sú ruky, no koľko má noh? No, 2. No vidíte, aký ste múdry. V akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Uvidieť a zomrieť. Luník 9. Tam som raz bol a skoro som zomrel, no to je pravda. Keď vám niekto bude hovoriť o futbalistoch z krajiny galského kohúta, o akých futbalistoch bude reč? A obidvoch športovcov mám doma. Toto Peter neprežije, keď to zbadám. Boha. No, oni tí čierni, nie, tí papulnatí, nie, tí škaredí. Kde oni majú toho galského kohúta? Nemajú tuto na prsách to. Alebo tuto, jak náš Ježišmaria Hamžík, ten ho kohútačú, všetky decka sa zbláznili a už musá mať kohúta. Neviem, je pekný herec, všetko, ale až taký pekný není. Vypotúvaný, kohúta, zuby veľké, okula, není moc pekný. Dobrý je hra, ale pekný není, vy ste krajšie. Ďakujeme. O moc. Povedzte mi teda, a on má toho galského kohúta? On je z krajiny galského kohúta? Nie, on je, neviem, odtiaľto minule sa ženev, má 2 synov, nie, ešte sa len minule ženev, myslel si, keby náhodou zomreva, by vdova brala penáze, bo keď si není ženatý so mnou a zomrieš, sme len družka, dostanem prd. Viete, kto je Kristina Farkašová a čím sa živí? To som ešte nespal. Kto je Kristina Farkašová a čím sa živí? Fetuje a droguje. Hodinka, vysoko, tu býva. Tu býva? Tu býva, no môžem vám ukázať. Fetuje a čo pije. Kristina Farkašová spolu s Milanom Zimnikovalom moderovali reláciu Legendy. Legendy čoho? Legendy filmu, slovenského filmu. A
Kristína Farkašová ako vyzerá vlastne? Ako na vás pôsobí? Kristína Farkašová? Vôbec ho nepoznám, nie je to taká blondína? A ten Zimný Koval, to je ktorý? Zimný Koval? To je meno? Je pravda, že Kristína otehotnela so mnou počas Legend popu. Počkaj. Áno, aj ty si tam bol, ale to... To bol iný diel. Tak tam som bola ja. Aj ty si tam bol, preto mám dvojčky. Ty? Tak. Ale My sme s bratom sme dvojičky. Jednovaječné? Nie, úplne kompletný. Tak jak to bolo? No tak to nebolo inak. Totiž to bolo veľmi, veľmi milé, lebo teda evidentne sme mali nechránené stretnutie s partnerom obidvaja. Ten istý deň predpokladáme, že to bolo po Legendách popu s Jiřím Kornom, takže naše deti voláme Kornové deti. Proste nie je to krásny súzvuk. To je proste možno aj vám sa to stáva, že v jeden deň skrátka prídete z práce a tak vám bolo spolu dobre, že poviete svojej partnerke... Že dnes nie. Áno, tak ja teraz, ako jak mám tie dve deti, ja som vždy sa snažím byť, ako takto na verejnosti som nápadná, akože ide mi o to, ale ako tak doma som radšej nenápadná po ulici, keď idem taká špatná po nevyspatej noci. A tlačím ten kočík, tak mi svietia tie vlasy, ten kočík takýto, ten dvojčkový, nedá sa. Takže sa ma stále niekto niečo pýta, hej. Čiže prvé otázky samozrejme boli, lebo ja som sa akože, takto, oni sú koleníkové, tie deti. Ale len v tom seriáli, čo chodil na tej inej telke. Čiže on tam hrá Masláka, čiže svoje Maslákové. Počkaj, nemôžem ja to mám si to s každým, proste toto. Oni keď v škole budú kresliť ten rodostrom, sa zbláznia. No. Lebo z hľadiska showbiznisu sú to koleníkové deti, áno? Sú to koleníkové, teda Maslákové. Sú to Kornové deti, ale vlastne sú aj tvoje. Sú vaše, príďte sa o ne postarať. No, v noci stačí. A tak idem s tým kočíkom a to boli prvé otázky, hej, keď som porodila, že a to sú tie Maslákové? A najprv ma to tak ako vždy šokovalo, potom hovorím, že áno. Potom, že to sú koleníkové však. A ja hovorím, že áno. Ja som vedela, že vy s ním budete mať deti. Ja som vedela, že on si vyberie nakoniec vás. Áno. Nie každý má túto právomoc. S najsexy mužom. Sodom a Gomora. No, Janko, úplne pozri sa. Potom sú ale ďalšie otázky a to milujem. To sú, že a to sú dvojičky? Ne, Hovoríme, ne, psíci. Počkaj, ešte tam by mohlo byť, že obidve? Ne, potom sú, že a to sú jednovaječné? Ja hovorím, že nie, to sú dvojvečné. Myslela som si, že podľa čo? Však majú inú čiapku. Ako chlapík, ktorý strašne pije celý večer na bare a prídu dvojičky, vieš, a on teraz sa na ne pozerá a oni chápu tú ťarchu tej situácie, hovoria, nebojte sa, nevidíte dvojmo, my sme naozaj dvojičky. A on povie, všetci štyria? No, tak poďme teraz k iným žartom. Nakupovanie. Je pravda, že pre Kristínu je nakupovanie s dvojičkami a psíkom úplná hračka? Áno alebo nie? Áno. Áno. Nie. Ale uhrám to. U vás už je obdobie vzdoru takzvané? Nemám dvojčky ani psíka, tak neviem. Nie psíka. Ani nenakupujem. Je. No, že sa ti decko švacne o zem? No, jasné. No, tak totiž to, akože moje deti objavili, že sú tie fotobunkové dvere u nás na potravinách pri nás a ja som sa rozhodla, že keďže detičky dostali buginky malé na Vianoce, takže pôjdeme bez kočíka von a treba aj psíka vyvenčiť, neviem chodiť furt hore-dole, tak som akože psíka zobrala, detičky kočikovali svoje pandy v kočíkoch, išli sme, kým neobjavili teda tú fotobunku, vbehli mi do potravín a začali vyhadzovať veci z regálov. Ja teraz psíka mám, 2 buginky, v nich pandy, 2 deti, ktoré pozerajú dámske tampóny, skúšajú ich jesť, už to tak otvárajú. Predávačka mi hovorí, veď im povedzte, nech to nerobia. Ja hovorím, však im hovorím, nech to nerobia. Hovorím, nerob to? Ne. Načo, keď som ich odtiaľ chcela zobrať a tampóny som vložila naspäť teda do tej poličky, tak sa mi obidve deti v overálikoch švacli o zem. A ja som za nimi teda bežala do toho Teska. Takto som si dala som si do vrecka vetrovky vodítko,
na ktorom bol ten pes. Teraz som si takto cez jednu ruku prevliekla jednu buginku, cez druhú buginku, z tej buginky trčala panda, druhú pandu som si dala do zubov. Prišla som takto som chytila tie deti, za tie overali. Teraz všetci na mňa tak kúkali. Mám plné ústa, mám tam pandu. Máš tam pandu, áno. A takto som ich proste vyniesla von a už som odchádzala z toho Teska. A SBS-kar, jak tam takto fakt visím, takto zo mňa tiekol pod mlieko všetko. Tak ide ku mne a ja si myslím, že on mi chce pomôcť, ne? A on že... Tak ja tam takto stojím a on že... Slečna, vy ste si nevšimli, že sem sa so psom nemôže ísť? Viete, kto je to Dan Nekonečný a čím sa živí? A možno to je voľaký pornoherec, keď dostáva si, či to je prezývka alebo prezývka Nekonečný, tak možno nekonečne dlho vydrží chlapec. Prichádza už onedlho chlapík, pri ktorom som ja zažil svoj prvý požiar v živote. Ja som tiež zažil jednu moderovačku, ktorá končila inak ako mala. Pravdou je, že to ohorené obočie ti dorástlo pomerne rýchlo. Páni a dámy, prichádza totálne nespútaný živel. Člen alebo zakladateľ kapely Šum svistu. Viacerí si možno spomeniete. Miláčik Karibiku, všetkého nespútaného, spolužitia so zvieratkami a milovník stromov a živej vody. Skrátka a dobre, Dan Nekonečný! Wow! Vidíte, zavítal medzi nás náčelník, jeho najbližším kamarátom je tiež náčelník, konkrétne náčelník hasičov. Áno, čarokrásný, půvabný večer, miláčkové. Jako stvořen proto, abych vyznamenal tyto dva miláčky za to, že rozdávají smích. Já je uvedu do šlechtického stavu. Fantazia. A napřed uvedu ještě, ne do jiného stavu, ale do šlechtického stavu. Evičku, ty jako první Ďakujem veľmi pekne. Zlatko, na budu... stáváš markízou rozkoší. Wow. A teď jdeme na kolůžkou, na kocourky, takže z tebe učiním Maharadžu rozkoší. Maharadžu? Tak. Má alebo nemá haradžu? Tak. A ty máš pekný... To je nádhera. Wow. A ty si můžeš vybrat. Já vím, že ty si strašně... Který chceš věneček? Buď to tenhle. No. Kdybys byl ženská, tak řeknu, ne, abych tě obral o věneček, ale já tě ho nakonec přidám, jako jo. Ale jelikož ženská nejseš... Vyber ty, nechám to na teba, predsa len ty si veľmajster rozkoší, takže... Dobře, tak já ti dám tady tenhle. Tenhle ti dám, protože tenhle budeš mít nádherný. Wow! Počúvaj, chcem sa opýtať, mohol by som si ho nechať? To je... Počkaj, jeden málo. Mohol by som si ho nechať, lebo zajtra varím fazulovú bobkový list, mi chýba. Ale Julius Cezar nosil ten vavřínový bobkový list na hlavě, přesně takhle to poznamenal. A jak mu vyšla karta? Ano, je to tak. Ale miláčkové, nejenom tohle, já ještě něco víc. Já celý štáb, protože to jsou moji kolouškové. Pro všechny tady ženy, chlapy, dám to nejvyšší ocenění tohodle pořadu a tím je nic menšího, než že dám Nobelovu cenu rozkoší a zavolám svoji velekněžku z Brazílie. Ano! A rovnou jí dáme slovenské občanství.
pochválen. A taky rovnou dáme tomuto pořadu, že uzdravuje celý národ smíchem. Nic menšího než Oscara. Dúfame, že ste sa zabavili. To už je naozaj všetko z našej dnešnej veľmi špeciálnej relácie. Nikto nie je dokonalý. Zároveň príjmite naše gratulácie k tomu, že sme sa spoločne dožili takéhoto štádia našej relácie a nového roku 2017. Nech je pre vás zaujímavý, zábavný, nech ste šťastní a hlavne zdraví. Je to super, lebo ja som závery nikdy nerobil, tak vidíme sa na budúce. Všetko dobré dovtedy. Ahojte. Užij si to. To je super. Môžem končiť na budúce tiež? Jasné. Dobre. Jej.